Ja zase si o tom Valentínovi myslím, že ja mám taký názor, že každý dôvod, aby ste tomu, koho milujete, vyjadrili tú lásku alebo to, že ho máte radi, je dobrý. Ale ten Valentín je u mňa už trošku tak cez čiaru. Mne to pripadá ako také srdiečkové Vianoce. Už zase tie plné obchody, všetko je srdiečko. Ale tak to je biznis. Viete čo, tak... ale už predsa len. Ja išla som do obchodu, salámu predávali v tvare. Ako to dokázali narezať? Normálne takto im to rezalo a išli srdiečka z toho. Chlieb upečený do tvaru srdiečka. Cestovina vo vrecušku priesvitom srdiečková, všetko. Tak už mi to tak trochu fakt liezlo na nervy a ten pán, čo predával tú salámu, hovorí, viete čo, tak si kúpte dnes tú srdiečkovú, vedie Valentína. A ja hovorím, viete čo, ja, nehnevajte sa, ja sa vám priznám, ja to kupujem pre mačky. Ja tým je úplne jedno, či teda je to v tvare srdiečka, len aby bola dobrá, aby tam bolo mesko dostatočne a aby to proste chutilo, aby bola voňavá. A on sa pozrel po tom tovare a povedal, takú nemáme. A bolo po Valentínovi.